Dobrý deň, vážení akcionári. Chcela by som vás privítať na dnešnom ustanovujúcom valnom zhromaždení študentskej spoločnosti EASY a poďakovať sa za vašu podporu a dôveru. Študentská spoločnosť EASY vznikla 28.9.2012 registráciou zmluvy o združení v Bratislave. Podľa prezenčnej listiny je prítomných 39 akcionárov s počtom akcií 77, to je 77% účasť, a 22 akcionárov v zastúpení na základe splnomocnenia. Valné zhromaždenie je uznášania schopné. Na schválenie predkladáme nasledujúci program valného zhromaždenia. Otvorenie a privítanie, schválenie programu ustanovujúceho valného zhromaždenia, voľba orgánov ustanovujúceho valného zhromaždenia, predstavenie vedenia spoločnosti, predstavenie podnikateľského plánu spoločnosti, schválenie stanov, diskusia, voľba dozornej rady a záver. Má niekto pozmeňujúci návrh? Ak nie, pristúpime k hlasovaniu o predloženom programe ustanovujúceho valného zhromaždenia. Kto je za? Kto je proti? A kto sa zdržal? Poprosím skrutátorov, aby informovali o výsledku hlasovania. Takže program valného zhromaždenia bol schválený počtom hlasu 77. Ďakujem. Vážení prítomní, navrhujeme členov valného zhromaždenia, a to následovne. Predseda valného zhromaždenia Žanet Ekerová, zapisovateľe valného zhromaždenia Adriana Milotová a Magdalena Rúžna Prosnanová, skrutátori valného zhromaždenia Jakub Tomič a Martin Hrubšek. Má niekto pozmeňujúci návrh? Ak nie, môžeme prejsť k hlasovaniu. Kto je za? Kto je proti? A kto sa zdržal? Poprosím skrutátorov o výsledok. Členovia valného zhromaždenia boli schválení počtom hlasu 77. Ďakujem. Členovia valného zhromaždenia boli schválení. Žanet Ekerová, Adriana Milotová, Magdalena Rúžna Prosnanová, Jakub Tomič a Martin Hrubšek. Dovolte mi, aby sme vám navrhli členov vedenia študentskej spoločnosti EASY. Prezident spoločnosti Žanet Ekerová, viceprezident pre výrobu Šimon Chaláni, viceprezident pre marketing Katarína Drinková, viceprezident pre ľudské zdroje Henrieta Barkovciová a viceprezident pre financie Ľubomír Ružička. Má niekto pozmeňujúci návrh? Ak nie, dávam hlasovať o členoch vedenia spoločnosti. Kto je za? Kto je proti? A kto sa zdržal? Poprosím skrutátorov o výsledok. Členovia vedenia študentskej spoločnosti boli schválení počtom hlasu 77. Ďakujem. Teraz poprosím prezidentku spoločnosti Žanet Ekerovú, aby stručne predstavila podnikateľský plán spoločnosti. Dobrý deň, vážení akcionári. Dovolte mi, aby som vás ešte raz privítala na dnešnom ustanovujúcom valnom zhromaždení. Rada by som vám všetkým mene spoločnosti poďakovala za prejavenú dôveru. Naša študentská spoločnosť EASY bude pôsobiť na súkromnej strednej odbornej škole podnikania v Senici, kde bude vykonávať činnosti ako je predaj produktov, poskytovanie služieb a organizovanie rôznych akcií. Spoločnosť bola zaregistrovaná ako združenie dňa 28.9.2012 a vznikla za účelom získania manažerského tímu vo všetkom, čo budú potrebovať, viesť diskusie a spolu s viceprezidentkou ľudských zdrojov udržiavať v našej firme poriadok a morálku. Ďakujem. Ďakujem prezidentke spoločnosti. Teraz slovo odovzdávam viceprezidentovi pre výrobu Šimonovi Chalánimu. Dobrý deň. Ja by som vás chcel privítať na dnešnom ustanovujúcom valnom zhromaždení. Ako viceprezident pre výrobu zodpovedám za nákup kvalitného materiálu od dôveryhodných dodávateľov, za priateľné ceny a za kvalitu výrobkov a služieb, ktoré vám naša firma bude poskytovať. Budem sa snažiť, aby ste boli čo najviac spokojní a sme otvorení vašim novým nápadom, ktoré by vám zlepšili deň. Na základe našich možností a schopností sa naša študentská spoločnosť rozhodla vyrábať a poskytovať tieto výrobky a služby. Bufet, športový deň, tematické mesiace, kúpalové turné prípravy, módny deň, Mikulášsky deň, aj matrikulácie, Easy Morning,
organizácia trhov, deň učiteľov, poletný mobil, SSOŠP za krajšie mesto, rozhlas, spolupráca s nadáciou Oceánu, veľa aktívnych futbalových hráčov, plánuje zorganizovať turnaje pre prípravky FK Senica. Po rokovaní so zamestnancami FK Senica by sme mali dostať. Ďakujem viceprezidentovi pre výrobu. Ďalej odovzdávam slovo viceprezidentovi pre marketing Kataríne Drinkovej. Dovolte mi, aby som vás v mene svojom a celého nášho oddelenia privítala na dnešnom ustanovujúcom valnom zhromaždení a poďakovala sa za prejavenú dôveru. Marketingový tím zodpovedá za vytvorenie tej najlepšej stratégie pre rozvoj a propagáciu našej spoločnosti. Vykonávame jednu z najdôležitejších činností vo firme. Pre dosiahnutie predajných cieľov je potrebné pripraviť dobrú reklamnú stratégiu na zviditeľnenie a prilákanie zákazníka. Cieľom marketingového oddelenia je na začiatku oboznámiť verejnosť, teda akcionárov, študentov a pedagogický zbor s činnosťou a fungovaním študentskej spoločnosti EASY. Prostredníctvom marketingových aktivít sa chceme zviditeľniť, dostať do povedomia, aby propagovanie našich výrobkov, služieb a akcií bolo čo najefektívnejšie. Okrem reklamy budeme predaj podporovať rôznymi zľavami a súťažami. Sústrediť sa chceme hlavne na včasnú, pútavú a efektívnu reklamu formou letákov, plagátov, nástenky, oznamov v školskom rozhlase a na našej facebookovej stránke. Našu reklamnú kampaň sme začali tým, že sme dali do povedomia budúcim akcionárom založenie novej študentskej spoločnosti EASY. Taktiež sme ich oboznámili s predmetom podnikania našej firmy prostredníctvom plagátov, nástenky a rozhlasu. Prieskumom trhu sme na našej škole zisťovali, o aké produkty majú naši budúci potenciálni zákazníci záujem. Na základe výsledkov z prieskumu sa budeme snažiť maximálne vyhovieť a uspokojiť ich potreby a želania. Predaj výrobkov sa bude uskutočňovať formou stánkového predaja alebo individuálnym prísnom k zákazníkovi podľa objednávky, dopytu a dosahovania zisku. Dúfame, že vašu dôveru nesklameme a urobíme všetko preto, aby sa vám vaše vklady vrátili aj s dividendami. Budeme sa snažiť, aby sa Ďakujem. Ďalej odovzdávam slovo viceprezidentovi pre ľudské zdroje Henriete Barkovciovej. Dobrý deň, vážení akcionári. Dovoľte mi, aby som vás aj ja v mene svojom a mojich zamestnancov privítala na dnešnom ustanovujúcom valnom zhromaždení. Ako viceprezident pre ľudských zdrojov zodpovedám za dodržiavanie morálky na pracovisku. V spolupráci s mojimi spolupracovníkmi sa snažíme vytvoriť len ten najlepší pracovný kolektív, ktorý bude dosahovať stanovené ciele. Najväčší dôraz kladiem na spravodlivosť a zásluhovosť medzi zamestnancami. Ako viceprezidentka pre ľudské zdroje za svoje oddelenie nesiem priamo zodpovednosť za evidenciu dochádzky, vedenie dokladov potrebných na výplatu miest, dodržiavanie morálky na pracovisku, vzťahy medzi zamestnancami a za ich správanie, vedenie záznamov mojich zamestnancov, ak nedošlo k žiadnym omylom. Mojou povinnosťou je podávať správy o aktivitách oddelenia, personálny a sociálny rozvoj zamestnancov podniku a taktiež spravodlivé hodnotenie zamestnancov, pravidelné a včasné informovanie zákazníkov o plánovaných a prebiehajúcich akciách. Viceprezident pre financie Ľubomír Ružička zodpovedá za financie spoločnosti. Viceprezident financií podpisuje a zodpovedá za všetky doklady a podáva informácie o finančnej situácii spoločnosti manažmentu. Ďakujem. Teraz odovzdávam slovo viceprezidentovi pre financie Ľubomírovi Ružičkovi. Dobrý deň, tiež by som vás rád privítal na dnešnom ustanovujúcom valnom zhromaždení. Náš finančný tím má za úlohu správať všetky finančné prostriedky spoločnosti. Budeme mať zodpovednosť voči spoločnosti a budeme sa snažiť, aby nám všetci zamestnanci a akcionári dôverovali a aby nás podporovali v našej činnosti. Náš tím úplne preberie zodpovednosť za všetky finančné prostriedky a berie zodpovednosť za všetky presuny a operácie s peniazmi a bude sa snažiť, aby všetko prebehlo úspešne a aby boli všetci akcionári aj zamestnanci spoločnosti spokojní. Začiatočný kapitál sme získali predajom akcií v hodnote 2 € po 100 kusov, ktoré boli ponúknuté vedeniu školy, učiteľom, žiakom a pôžičkou od zamestnancov v hodnote 21 €. Predpokladaný hospodársky výsledok je výnosy 1685 €, náklady 1055 € a čisto 1504 €. Návrh na rozdelenie zisku je dividendy 40%, to je 201,6 €,
likvidácia spoločnosti 20%, 100,8 eur, odmeny zamestnancov 25%, 126 eur a príspevok na charitu 15%, to je 75,6 eur. Ďakujem. Ďakujem. Týmto sme vám predstavili podnikateľský plán. Ďakujem, týmto otváram diskusiu. Ja sa chcem spýtať viceprezidenta pre výrobu, že bolo to hovorené, že v pondelok ráno bude kávička, čaj a nejaký koláčik, že či vie o tom, že učiteľia chodia do školy aj o 4/8, že či je firma schopná na 4/8 toto pritaviť. Myslím si, že je to v našej kompetencii a myslím si, že ho to dať. Ďakujem za odpoveď. Ja som sa chcel spýtať, že videl som tam teda množstvo činností, ktoré tam máte, celkom taký odvážny podnikateľský plán a pri týchto finančnom pláne dosť tiež ambiciozne, lebo som tam videl veľa vecí, na ktorých skôr prerobíte, ak zarobíte. Máte to aj po jednotlivých tých častiach rozpočítané, alebo len globál máte? No. Máme aj jednotlivé časti, za tie sladké dni, malé dni, easy morning a buffet máme náklady 213 eur, predpokladané a výnosy sú 550 eur. Zaujal ma tam ten turnaj, No. a tam podľa mňa to sú samé náklady, že odmeny pre toto, na čo tam, z čoho chcete získať peniaze? No, je tam... A čo chceme získať peniaze? Sú tam náklady na občerstvenie, náklady na reprezentáciu, na lístky do tomboly, ceny v tombole, na odmeny pre víťazov a prenájom haly. A výnosy tam sú vlastne za občerstvenie a štartovné pre mužstvá, ktoré bude zhruba 300 eur. Takže pri každom tom bode máte v podstate aj evidujete nejaké príjmy. To sa mi stalo, že veľa tam máte takých charitatívnych vecí. Je to všetko. Na základe toho vypočíta potom tie výnosy. Rozkazka rána káva, to začne odkedy? Ja tak myslíš, že? Že či už dnes sa máme nahlásiť, alebo pojezdiť každý náš proces. My sa vlastne budeme chodiť v piatok sa pýtať učiteľov a to je asi všetko. Až keď budeme zapísaní do obchodného registru a všetky tieto veci budú hotové, tak až potom sa pôjdeme pýtať a začne sa ráno. Ja by zaujímalo teda, že podľa čoho ste si zvolili ten váš názov, vidím, že tam máte aj nejaké, neviem, či je to vaše logo, alebo či to je len tak nakreslené. Takže s týmto nápadom prišla naša prezidentka spoločnosti Žanet, a to takým spôsobom, že rozmýšľala nad rôznymi názvami a motami a prišla nám o to, že vlastne našou úlohou je zľahčiť život na škole a vlastne preto vzniklo to moto, že teda ten názov Easy z toho mota. Na záver tohto ustanovujúceho hlavného zhromaždenia vám chcem poďakovať za prejavenú dôveru našej študentskej firme Easy. Ďakujeme a prajeme vám príjemný zvyšok dňa.